3. decembra sa v priestoroch depozitu Holíckeho zámku uskutočnilo ustanovujúce zasadanie mestského zastupiteľstva v Holíči. Po hymne Slovenskej republiky predseda Mestskej volebnej komisie Jozef Valúch prednesol správu o výsledkoch volieb do orgánov samosprávy mesta, konaných 15. novembra 2014. Opätovne zvolený primátor Zdenko Čambal si potom prevzal osvedčenie o zvolení za primátora, zložil zákonom predpísaný sľub, ktorý potvrdil podpisom. Najstarší člen poslaneckého zboru Eduard Veselý prečítal sľub za všetkých novozvolených poslancov. Každý zo 16 členov mestského zastupiteľstva si prevzal osvedčenie o zvolení a podpísal sľub. Som presvedčený, že táto garnitúra, ktorá prevzala mesto v relatívne dobrej, nielen finančnej, ale aj mentálnej kondícii, že to mesto odovzdá ešte v lepšom stave, ako sme ho prevzali. Som presvedčený, že budeme mať oporu nielen v tých, ktorých tu vidím veľmi veľa v týchto predných radách, sú tí hlavní zamestnávateľia a lídri na pracovnom trhu, ale aj v samotných občanoch, ktorých opäť budeme počúvať naozaj nielen s nastraženými ušami, ale aj s otvorenými očami. Teší ma, že budeme spolupracovať nasledujúce 4 roky a že keď takto o 4 roky bude ďalšie ustanovujúce zastupiteľstvo, že budeme môcť s pocitom hrdosti z dobre vykonanej práce odovzdať žezlo tým novozvoleným. Zástupcom primátora mesta Holíč na funkčné obdobie 2014-2018 sa stal súčasný viceprimátor Rastislav Caletka. Rozhodnutie o jeho poverení primátorom poslanci zobrali na vedomie. Zastupiteľstvo na základe príslušných právnych predpisov určilo plat primátorovi mesta. Je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca Národného hospodárstva Slovenskej republiky a násobku 2,53, stanoveného pre mesto s počtom od 10 do 20 tisíc obyvateľov, zvýšený o 70%, čo predstavuje 3545 eur po zaokrúhlení s účinnosťou od 3.12.2014. Poslanci následne zvolili členov Mestskej rady v Holíči. Stali sa nimi Rastislav Caletka, Jarmila Dufková, Roman Hrnčirík, Nataša Londarevová a Jozef Vlčej. Príslušným uznesením poslanci zriadili 7 komisií mestského zastupiteľstva a zvolili ich predsedov a podpredsedov. Funkciu predsedničky Komisie finančnej a podnikateľskej činnosti bude vykonávať Nataša Londarevová, podpredsedom je Roman Hrnčirík. Za predsedu Komisie stavebnej činnosti a životného prostredia bol zvolený Jozef Vlčej, jeho podpredsedom sa stal Jaroslav Vék. Komisia verejného poriadku a na prešetrenie sťažností na činnosť primátora mesta, hlavného kontrolora a poslancov mestského zastupiteľstva bude pôsobiť pod vedením predsedu Eduarda Veselého. Funkciu podpredsedu obsadil Marek Polák. Za predsedu Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných činiteľov bol zvolený Peter Ovečka. Členmi sú Miroslav Bilický a Rastislav Caletka. Komisia školstva, kultúry a športu má predsedu Miroslava Bilického. Podpredsedničkou sa stala Lenka Látalová. Funkciu predsedničky Komisie zdravotníctva, sociálnych vecí a bytovej bude vykonávať Jarmila Dufková. Podpredsedničkou je Andrea Švrčková. Za predsedu Komisie hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta bol zvolený Rastislav Caletka. Vo funkcii podpredsedu bude pôsobiť Igor Bartošík. Mestské zastupiteľstvo poverilo za sobášiacich Rastislava Caletku, Lenku Látalovú a Jozefa Hrušeckého. Ako dni pre uzavretie manželstva na matričnom úrade v Holíči určilo stredu a sobotu. Za priestory na sobáše obradnú sieň Mestského úradu Holíč a areál Holíckeho zámku. V záverečných príhovoroch vystúpili poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza. Obaja okrem iného popriali novozvolenému poslaneckému zboru najmä úspechy v ich práci
a schválenie čo najviac spoločných rozhodnutí v prospech mesta a jeho občanov.